V hlbokej doline srnka vodu pije. Dnes v dueli nebudeme spievať. Tak som si zaspieval aspoň na úvod. Vítame vás pri sledovaní ďalšej časti našej relácie. Štartujeme prvé súťažné kolo. Prvé kolo s 10 otázkami. Páni pripravení, už sa niekoľkokrát nadýchli, vydýchli. Teraz treba len správne odpovedať. Ak budete 100% pri tom prvom kole 100 eurová bankovka plus 300 eur pri vašich menách, držím palce, najprv súťažiaci číslo 1, Slavo, vašich 10 otázok prvého kola. Kto podľa starogréckého bájoslovia vyčistil Augiášov chliev? Herakles. Áno. Ktorú pomôcku s pružnými ramenami používame na chytanie malých predmetov? Malé predmety. Pinzeta. Pinzeta. Čomu sa hovorilo vakácie? Prázdniny. Áno. Šimanský je slávny televízny lekár alebo detektív? Detektív. Áno. Konali sa zimné olympijské hry v Turíne? Áno. Áno. Dátum upálenia koho je českým národným sviatkom? Jana Husa. Áno. Ako sa volá doska, kryjúca podobločnú časť steny? Parapeta. Áno, parapet. Na ktorom poloostrove je štát Andora? Pirenejský. Áno. Ako sa volá usilovný mravec Ondřeja Sekoru? Ferda, Ferdo. Ferdo. Ako sa volá súhrn súčinov celých čísel? Súhrn tých súčinov celých čísel. Súčin. A. Mega súčin. Ale je. Nie. Mega súčin. Násobilka. Násobilka súhrn tých súčinov. A. Je násobilka. Maj. Malá násobilka, veľká násobilka. Škoda. Slavomír opäť tak zložito rozmýšľal. Mm-hmm. No, niekedy. A hlavne v prvom kole jednoducho rozmýšľať. Denis, videli ste, jednoducho rozmýšľať. 10 otázok aj pre vás. Držím palce. Ktorý slovenský prezident sa narodil v obci Ľubiša? Michal Kováč. Áno. Za jednu z najkrajších žien sveta býva označovaná Angelina... Jolie. Áno. Patrí nutria medzi hlodavce? Áno. Správne. Označením kvality ktorého alkoholického nápoja je skratka VSOP? Vína. Koňak? Vína. Ja hovorím koňak. Aha. Ako nazývajú Česi bodku? Tečka. Áno. Ktorý chemický prvok má latinský názov hydrogénium? Vodík. Áno. Synonymom slova flóra a rastlinstvo je slovo k? Ďalej. Kvetenstvo. Vo Vatikáne námestie svätého Petra. Petra. Ako sa volá najmenšia jednotka počítačovej pamäte? Terabajt. Najmenšia je bit. Ako sa nazývajú ohybné slova vyjadrujúce dej? Slovesa. Slovesa, výborne. Mhm. Tak ste si vyskúšali odpovedať na 10 otázok. Nebolo to 100%, 210 eur máte na svojom konte, 70% úspešnosť. Slavo, súťažiaci číslo 1. Tak, mal by som pripomenúť, som stredoškolský učiteľ z pekného okresného mesta Levice, sídla najväčšieho okresu na Slovensku. A je to taký rovinatý kraj, takže máme tam aspoň teplo. A... Áno, a ticho, a tíšenie bolesti. Aj to. Občas tam býva. Ale Slavo sa mi páči, lebo ten sa vždy chytí. On vyplní to ticho. Jednoducho stačí povedať Slavo a Slavo ide. Slavo naozaj výborný hráč. Má toho veľmi veľa v tej hlave, tých informácií samozrejme. Denis je súťažiaci číslo 2. Odkiaľ je Denis? Ja pochádzam z Rimavskej Soboty. Čo robíte? To je sídlo asi tretieho najväčšieho okresu na Slovensku. Áno. Som študent, už tretím rokom študujem tu v Bratislave. Čomu sa venujete? Vo voľnom čase hlavne teda športu, či už je to cyklistika, beh alebo bojové umenia. Uh-huh. Rád si pozriem dobrý film, prečítam dobrú knihu a samozrejme rád pozriem duel. Super, pozrite sa, mladý bojovník, rád sleduje duel, možno, že aj preto, lebo je to duel. Je to určitý súboj, ale súboj mozgov, vedomosti. Tak držím palce, pri tomto súboji už o chvíľu štartujeme druhé kolo.
Druhé kolo s 10 témami, 20 otázok pripravených. Páni si vyberajú témy sami pre seba, vkladať 20, 40, 60, 80 a 100 eur môžu na témy. A to je suma, o ktorú, ak sa pomýlia, hrá aj ich protihráč. Keď sa rozhodne odpovedať na tú otázku, môže, nemusí. Tu sú spomínané témy druhého kola. Muži na V, národy a národnosti. Kto to povedal? V otázke je trest, slovné hračky, mestá sveta, boli to hity, dohovoríte sa na šariši, choroby a hudobné nástroje. Slavo. Národy a národnosti za 100. Ktoré dve národnosti tvoria prevažnú väčšinu obyvateľstva Belgicka? Sú to Flámy a Valóni. Výborne, správna odpoveď, stovka je vaša. Ďalšia teda, 370 eur máte zatiaľ. Denis si vyberá prvýkrát v druhom kole tému. Mesta sveta za 100. Nech sa páči, otázka. Ako sa volá priemyselné mesto na sútoku Ráby a Mošonského Dunaja blízko slovenských hraníc? Ost. Nie je to správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Áno, skúsim Mošon Maďarovár. Nie. Dier. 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 135 tisíc obyvateľov, približne. 110, 270. Slavo? Mesta sveta za 100. Mesta sveta si dáte aj vy. V ktorom štáte je mesto Nadlak? Je to v Rumunsku. Áno, žije tam početná slovenská národnostná menšina. Výborne. V Rumunsku. 370, 110. Denis, vyberajte. Choroby za 100. Čo nazývajú lekári echolália? Stratu sluchu? Nie. Slavo? Nebudem. Chorobné opakovanie počutého. Občas ja mám takú echoláliu, lebo opakujem tie správne odpovede po vás. Ale je to aj vyžadované, žiadajú si to aj diváci, aby som zopakoval, keď náhodou nie je niečo zrozumiteľné. 370, 10. Slavo? Národy a národnosti za 100. Kresťanskí potomkovia starých Egypťanov, ktorí splínuli s Arabmi, sa nazývajú k... Kopti. Kopti je správna odpoveď. Výborne. 470, 10. Denis sa pokúsi teraz zabojovať. Muži na V za 60. Tu je otázka. Ktoré slovo pomenúva človeka vynikajúceho v určitej oblasti? Je to V? Virtuós. Virtuós je správna odpoveď. 70, 470. Opäť Slavo na ťahu. Hudobné nástroje za 100. Jedným zo samoznejúcich hladených hudobných nástrojov je V? Vibrafón. Výborne. Ďalšia stovka, 570. Denis? Poprosím choroby za 60. Chorobná nenávisť k ľuďom sa nazýva my? Slavo? Mizantropia. Presne tak, áno. A opakom, altruizmus. Máme vás radi. 10, 630. Slavo. Hudobné nástroje za 60. Jedným zo samoznejúcich hladených hudobných nástrojov je T. Timbales, ale to nie je. Nie? Denis? Nebudem. Tamburína. Tamburína. Pozor si dávajte, keď odpoviete, tak nenegujte tú svoju odpoveď. Keď náhodou niečo poviete. Lebo potom vám to nemôžeme uznať. Keď náhodou trafíte. 10, 570. V tomto prípade ale ste netrafili. Denis. To je pre jedného, pre druhého informácia. V otázke je trest za 80. Áno. Ako nazýva katolícka cirkev trest, ktorý dočasne zakazuje konať bohoslužby? Slavo? Dispens.
Dispens nie je správna odpoveď, to je skôr udelenie výnimky. Interdikt. Jasne. 490 minus 70. Slavo? Slovné hračky za 60. Slovné hračky. Preklep urobí z listnatého stromu, rastúceho na vlhkých miestach, reaktívnu strelu. Rakita a raketa. Áno, Slavo sa zamyslel a zasvietilo mu. Výborne. 550 minus 70, rakita, raketa. Denis? Slovné hračky za 80. Preklep urobí z anglickej plošnej miery hnedožltú farbu. Slavo? Aker a oker. Hnedožltá je okrová, čiže oker, aker, áno. Minus 150, 630. Slavo opäť vyberá. Otázka je trest za 40. Ako sa nazýval trest, pri ktorom je popravený každý desiaty? Bola to decimácia. Je to tak, ako hovoríte, áno. Predovšetkým v Ríme to používali na trestanie vzbúrencov. Urobili 10-členné skupinky, z tých sa vyžreboval jeden a deviatí ho potom ukameňovali. 670 minus 150. Denis? Kto to povedal? Za 100. Učiť sa, učiť sa, učiť sa. Kto to povedal? Lenin. Je to tak, Vladimír Iljič Lenin. Vy ste to tak často nepočúvali ako my. Ale učím sa. Ale učite sa. Minus 50, 670. Slavo. Mužina V za 60. Mužina V. Ktoré slovo pomenúva človeka so sklonom k veľavrážnosti? Veľká huba, veľkohubý človek. Veľkohubý. Denis? Nebudem. Nebudete? Verbalista. Má to svoju definíciu, verbalista. 610 minus 50. Denis? Kto to povedal za 60? Zdravím, diktátor. Kto takto v máji 2015 oslovil na samite východného partnerstva v Rige maďarského premiéra Viktora Orbána? Poľský premiér. Nie je to správna odpoveď. Skúsim, myslím, že to bol pán Juncker. Áno, predseda Európskej komisie. Jean-Claude Juncker, výborné. Minus 110, 670. Slavo. Boli to hity za 20. Hitom ktorej českej skupiny bola pieseň Snad sem to zavinil ja? Tak to je legendárna pieseň Olympiku. Už som myslel, že to nestihnete povedať. Chceli ste ju ospievať, ale padla tam správna odpoveď v časovom limite. Je to tak, 690 minus 110. Denis? Dám si a ja. Boli to hity, ale len za 40. Dobre. Hitom ktorej speváčky bola pieseň I should be so lucky? Netuším. Slavo? Nie. Neviem, či to bol úplne prvý, ale jeden z prvých hitov Kylie Minogue. I should be so lucky, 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 lucky. Uh-huh. Minus 150, 690. Boli to hity, máme za sebou. A som slúbil, že nebudem spievať. Ospravedlňujem sa, pardon. Dohovoríte sa na šariši za? 20. 20. Ak je na šariši niekto britky, aký je? Protivný, odporný. Asi nie. Na šariši nie. Denis? Nebudem. Je špinavý. Uh-huh. Minus 150, 670. Aj pre vás, Denis, dohovoríte sa na šariši? Tiež za, len za 20. Za 20. Čo alebo kto je na šariši chlista? Chudý človek? Húsenica? Húsenica to nie je, Slavo. Ďakujem. Je to dážďovka. Dážďovka. Chlista, neboli ste ďaleko. Takto ste hrali po dvoch kolách.
Slávo 670 eur. Denis zatiaľ v mínuse, ale pri jednej správnej odpovedi, však to poznáte, ideme na tretie kolo. 350 eur, to je suma najvyššia v treťom kole, ktorú môžu dať hráči na jednotlivú tému, ktorú dostanú od svojho súpera. Najnižšia suma je 20 a všetky medzi tým, ktoré máte vypísané pred sebou, môžete využiť. Je to na vás, tu sú, tak to vyzerá 10 tém tretieho kola. Odvodení od slova ruka, dohovoríte sa v Taliansku, z dejín automobilizmu, vzducholode, v mene majú ucho, rybolov, jazyky sveta, slovenské herečky, zložené slová a staroveké Grécko. Slavo, ktorú tému vyberiete pre Denisa? Dajme Denisovi z dejín automobilizmu. Za 350, poprosím. Koľko kolies mal Velorex? 3. 3 je správna odpoveď. Motomobil prvotne určený pre telesne postihnutých, preslávený z filmu Vrchní prchni, áno, aj Hadraplán hovorili. Stírače, stíraj. 180, 670. Denis zabodoval a je nad nulou. Rybolov. Rybolov, Slavo. Nie, za 40. Nie je to obľúbený obor váš. Rybárske navijaky majú rôzne značky. Jedna z nich má rovnaké meno ako jeden svetoznámy spisovateľ. Uveďte ho. Twain. Nie je to správna odpoveď. Denis je rybár? Nie. Nie? A vedeli by ste? Typoval by som Hemingway. Nie, Shakespeare. Shakespeare, Shakespeare no. Áno. Aj Udice, Vlasce. Ale to len preto, lebo tu mám napísané. Tiež nie som rybár, nepoznám túto značku. 630, 180. Slavo? Slovenské herečky. Za 350. Denis. Kto získal na Medzinárodnom filmovom festivale v Karlových Varoch cenu za ženský výkon vo filme Učiteľka? Nepríde. Vidíte ju pred sebou a neviete, ako sa volá. Slavo by vedel? Pani Maureri. Áno, Zuzana Maureri. Učiteľ, no, tak viem. Výborným spôsobom stvárnila postavu učiteľky. Ale ešte som nevidel film. Pozrite si ho, stojí to za to. Minus 170, 630. Denis vyberá. Staroveké Grécko. Staroveké Grécko. Za 100. Jedna z najvýznamnejších starovekých knižníc bola v meste, ktoré ležalo na dnešnom tureckom západnom pobreží. Volalo sa Pergamon. Pergamon je správna odpoveď, áno. V súčasnosti sa tam nachádza mesto Bergama. Minus 170, 730. Slavo. Zložené slová. Za 350. Aký význam má druhá časť zložených slov génny? Telovi? Nie, nie. Slavo by vedel? Tvoriaci, niečo vytvárajúci. Alebo spôsobujúci, vytvárajúci, áno. Napríklad karcinogénny, spôsobujúci, no. Minus 520, 730. Slavo čaká, Denis vyberá. V mene majú ucho. V mene majú ucho, takých ľudí veľa nepoznám. 40. Za 40. Legendárnym bulharským futbalistom bol Georgi... Bruchov. Nie. Nie. Denis Asparuchov. Asparuchov. No, tak, výborný bulharský futbalista. Bohužiaľ, zomrel tragicky a predčasne. Bol vyhlásený za najlepšieho bulharského futbalistu 20. storočia. A to tam mali bulharskú futbalistov. A stále majú výborných. 690 minus 520. Slavo. Dohovoríte sa v Taliansku? Za 200.
Čo znamená talianske slovo latte? Slabý. Slavo vie? Mlieko. Kafe latte, no. Mlieko. Laktóza. No. Latte, mlieko. Minus 720, 690. Denis? Jazyky sveta. 350. Slavo, v ktorom meste sa hovorí dialektom s názvom Cockney? V Londýne. Áno. To by aj Denis vedel. No. Takže posunul jazyky sveta Slavovi. A ten mu na oplátku posiela. Tak gentlemanský mu dám odvodeniny od slova ruka. Tak, za 350. Je to pravda, vzducholode by bola téma. Tá si ťažšia, to mať pravdu. Odvodeniny od slova ruka, 350. Ktoré slovo je synonymom slov povrchne, leda bolo? Od ruky. Spak ruky. Spak ruky, pekne. Áno. Pekne minus 1070, 1040. No a posledná téma vzducholode. Slavo, za koľko ich ju dáte? Koľko ich poznáte vzducholodi? Takých najznámejších. Neviem, ale... Keď viac ako jednu, tak zariskujte. Tak riskneme za 200. Za 200. Ako sa volala talianska vzducholoď, ktorej kapitánom bol Umberto Nobile a ktorá v roku 1928 stroskotala neďaleko Špicbergov? Bola to Itália. Je to tak. No. Vedel by Denis? Nie. Takže dobre, že vám dal tú ruku. Ťažká otázka, ale vidíte, aj na takéto ťažké otázky vie odpovedať Slavo a zaslúžene aj dnes vyhral. Koľko mal správnych odpovedí? 22 správnych, 8 nesprávnych. A Denisovi sa nevydarilo predovšetkým to tretie kolo. Škoda ho. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem za účasť. Ja. Všetko dobre, nech sa vám darí. Gratulujem. Aj v živote. A s oslavom k bankomatu. 33. krát. Slavo, 33 účastí premenil na 33 víťazstiev v našej relácii, v relácii Duel. Zdá sa mi, že ste ani raz nedostali okno. Či bolo okno? Vedeli ste odpovedať? Niekoľkokrát, ale čudujem sa tiež, že čo robí, čo dokáže ten pozitívny stres. Mm-hmm. Takže zatiaľ... A vy ste vystresovaní? No, určitý neverím. Pozitívny stres je... pozitívny. Aha. A zdá sa mi, že trošku mária, lebo ja to vidím na, na vašom čele. Uh-huh. Lebo keď sa zapotíte, tak máte proti sebe veľmi dobrého hráča. Uh-huh. Keď vám začne už stekať kvapka po čele, tak už ste v nejakom, nie že v mínuse, ale dosť strácate. Áno. Používam to miesto na dávok. Je to... Pustíte. Je on to si pustí. Nie, niekto si púšťa žilo a Slavo si pustí kvapku po čele. Nech sa páči. 33. víťazstvo. Vraciam vstupenku z predchádzajúceho kola. Vaša dnešná výhra. 2-0-1-6. Hm. 33. Je to také magické číslo. Pekné. A na tomto mieste by som to teda aj rád posunul ďalej do toho 34. kola. Ďakujem veľmi pekne. So Slavom sa teda opäť uvidíme. Opäť natiahol všetkých divákov. A 34. kolo bude už o pár hodín. Tak zostaňte s nami. Tešíme sa na vás a nenechajte si ujsť ďalší duel Slava v relácii Duel.